Neviem, či som správne v McDonalde, ale zistím to. Dobre, môžem sa opýtať, som tu na správne v McDonalde? Ja neviem, tiež nám niečo zdravé. A my jak správni fitnessaci nechodíme do mekača len tak. My máme stále dačo vybavené, na to je tu tento chalan. Si, ukradol všetkým susedom zo stránky. Tak sa to robí. Deti moje zo škôlky. Všetko si. Ďakujeme. Ale mne to niečo Ideme na to. chýba. Si potrebí toho, ale najlepšie. A čo je na tom ešte lepšie? My si to objednáme a on to aj platí! Ale yes! Yes! Alex, už vyžráte. Máme 10 eur? Toto je, keď prídeš do Mekači, toto je jednoznačne. Alebo ešte čo? 1 plus 1, 2. Ako sa zaplatí tu? To je lentilkové? To je lentilkové? Hej. To nie je lentilkové. Ukáž, aké máš auta, Alex. Pohodička, to je čo toto? Zimku. Opačne. Čo? Musíš mi dať radu, prvýkrát mám rap. Toto vyššie ide hore dole. Tak. Teraz, áno. A teraz po aplikácii do ústnej dučiny vytvorí symbióza chutí neopísateľný zážitok. Mám tu momentálne vedľa seba kamaráta, ktorý bol asi kedy si to bol? Pred týždňom bol v Mebelixe kupovať na stenu hodinku, ale už nemali na stenu. Mali ju trochu takú menšiu, hej, do detskej izby som povedal. A ten chalan na ruku si ho dal, ukáž. Hlavu ti nejde. Hej, aká pohodená hodinka, hej. Dvojité využitie, keď si doma dáš na stenu, ideš vonku, šupneš na ruku. No ja si dám toto. Ako hodnotíte dnešnú návštevu? Úplne. Ako hodnotíte návštevu? Ako hodnotíte dnešnú návštevu v McDonalde? Nebudem sa vyjadrovať. Ako hodnotíte dnešnú návštevu v McDonalde? Na jednotku? Áno. Kto platil všetko? Ja. Ty si to Miky nebol. Dneska mám tréning s Lukým. Máme po predkopávaní. A idem sa ho opýtať, jak sa cíti. Jak po predkopávaní? Dobre, dobre. Ale Cítim sa ako znovu zrodený. Teraz uvidíte Mikuláša tretíkrát. Lights in my face, I'm losing track of every tongue that I taste. It's like the whole world is upside down. Can't even tell if this is real right now. Heads in the sky, we're gonna fly around with flames in our eyes. Just gonna laugh about it all night long. Somebody's gonna have to carry me home. Bad ideas make the best memories. Even if I don't remember, don't remember, don't remember. Oh, bad ideas make the best memories. Even if I don't remember, don't remember, don't remember. Oh. Sun's coming up, can't even think about it. Dreams in a cup, just wanna dance about it, lose our minds. Just wanna dance about it, lose our minds. Lights on my face, I'm losing track of every tongue that I taste. Just wanna laugh about it all night long. Somebody's gonna have to carry me home. Bad ideas make the best memories. Even if I don't remember, don't remember, don't remember. Oh, bad ideas make the best
160. Don't remember, don't remember. Oh. Bad ideas make the best memories. And if you don't remember, don't remember, don't remember. Oh, bad ideas make the Dawaj, dawaj. Zase predkopávanie na maximum, 6 sérií, vyčerpaš sval a ideš na drepy. Ledva robíš s prázdnou tyčkou a končíš pri 160 a posledný cvik si dáš výpady. OK, otočka. Všetko v tomto fitku, ak chceš makať fakt seriózne, dojdi. Toto bol taký krátky vlog z tréningu, netočili sme všetko, lebo tréning trval cca hodinu a pol. A bolo by to strašne veľa na strihanie a tak, čiže nolky. Aký bol tréning? Povedz. Taký, že som chcel cvičiť ešte triceps a vedieť znovu sper. Čiže fakt, keď chceš zamakať, daj vedieť. A cvičíme. Možno, že mám 21 rokov, ale cvičím od 14 a čo to viem. A čo to vieš aj ty, čiže spolu sa môžeme navzájom obohatiť o niečo. Cvičte, makajte a buďte fit. Čus. Yeah.